hlbšie preniknúť do významu Svätého písma. Biblické stretnutia sú vedené kňazom ako aj laikmi. Vytvárajú priestor na štúdium biblických textov a otvorený rozhovor o viere v súčasnom svete. Každé stretnutie sa začína spoločnou modlitbou. Po nej nasleduje čítanie vybraných pasáží z knihy Zjavenia apoštola Jána. Následná diskusia umožňuje účastníkom aktívne sa zapojiť a klásť otázky. To nerobíme formou prednášky. Je to v podstate, že sa zobrazí text a na ľavej strane sa striedá náboženské umenie, teda k téme, kde si môžu vlastne tak akože rozímať, aj to umenie na nich môže pôsobiť, ale v zásade to ide o to, že je to formou ako kebyže seminára a tí ľudia sami sa pýtajú na to, že čo ich zaujíma, takže nie je to tak, že ten, kto v podstate prednáša, tak presadí to, že čo jeho zaujíma, ale že naozaj tí ľudia, že čo ich zaujíma, tak na to sa pýtajú a to sa rozoberá. A je veľmi dobré, keď sa môžeme aj tak navzájom inšpirovať alebo konfrontovať a potom si aj možno povedať, popraviť, ďalej povzbudiť sa, uvedomiť si, že akú má silu Božie slovo, ako vlastne prúdi v našom, alebo môže prúdiť v našom živote, v našom až tele, ako môže ovplyvniť naše srdce, mysel a naše údy, takže je to niečo úžasné a veľmi sa z toho teda tešíme. Súčasťou stretnutia je aj zdieľanie osobných skúseností. Farníci spoločne hľadajú súvislosti medzi biblickým posolstvom a každodennou realitou. Mám také aj svedectvo, lebo sme chodili spolu s mojím manželom niekoľko rokov. No a on vlastne prijal sviatosti, bol evanjelického vyznania a túžil teda prejsť na katolícku vieru, tak si myslím, že možno nie len toto, ale aj biblické stredka mu pomohli, že teda našiel Ježiša. Myslím si, že Sväté písmo je vyslovene, nám dáva to, čo nám chcel Ježiš povedať a bol nám príkladom a podľa toho žiť. Pravidelné stretnutia plánujú vo farnosti pripravovať až do konca júna a potom opäť od septembra. Ďalšou témou bude kniha Genesis. Pre televíziu Lux Monika Nadšinová.